V prvom rade mi dovolte vás privítať a poďakovať za pozornosť pri dnešnom vyhlásení, ktorým ako obhajcovia inžiniera Norberta Bodora musíme reagovať na posledné rozhodovanie Senátu 9. špecializovaného trestného súdu v zložení dr. Gertli, dr. Hrubala a dr. Šutka vo veci žiadosti nášho mandanta o prepustenie z väzby. V predmetnej kauze mediálne známej ako tzv. Kauza Dobytkár má po viac ako 2 rokov konania úrad špeciálnej prokuratúry proti inžinierovi Norbertovi Bodorovi v rukách len jediný, a to aj extrémne slabý dôkaz v podobe nepriamej výpovede, teda výpovede z počutia iného spolupracujúceho obvineného, ktorému navyše prokurátor za jeho výpoveď poskytol rozsiahle výhody. Okrem iného tieto výhody spočívali jeho prepustení z väzby. Pre absurdnosť obvinenia sme v prospech inžiniera Norberta Bodora riadne a včas uplatnili dôvodný návrh podľa paragrafu 363 trestného poriadku, ktorým sme sa domáhali preskúmania opodstatnenosti jeho obvinenia, avšak prokurátor úradu špeciálnej prokuratúry s cieľom znemožniť generálnemu prokurátorovi posúdiť opodstatnenosť obvinenia napriek našim výhradám ukončil vyšetrovanie a dňa 3.8.2021 podal obžalobu na súd. Senát 9. od podania obžaloby, teda od dňa 3.8.2021 až do dňa 15.12.2021, čo predstavuje trvanie viac ako 4 mesiace, nevykonal žiaden úkon a ani nenariadil termín hlavného pojednávania, pričom tak výrazné omeškanie v konaní súdu bolo hlavným dôvodom pre podanie žiadosti o prepustenie inžiniera Norberta Bodora z väzby. Práve dňa 15.12.2021 Senát 9. v zložení dr. Gertli, dr. Hrubala a dr. Šutka zamietol žiadosť o prepustenie z väzby, a to s odôvodnením, že za 4 mesiace od posledného rozhodovania o väzbe sa v podstate nič také dôležité, čo by odôvodňovalo prepustenie z väzby, nezmenilo. Senát 9. prostredníctvom predsedu Senátu doktora Jána Gertliho vlastné omeškanie teda použil ako dôvod pre ďalšie trvanie väzby, keďže logicky, ak súd nekoná, tak sa nič dôležité v prospech inžiniera Norberta Bodora ani zmeniť nemôže. Táto železná logika v podstate znamená, že ak súd rok nebude konať, tak sa rok nič v konaní nezmení a inžinier Norbert Bodor bude väznený naďalej. Dôvody väzby pritom po tak dlhom čase, predstavujúcom celkovo rozsah 18 mesiacov, dávno pominuli, a Senát 9. sa doslova zacykluje v rutinérskom opakovaní tých istých a priveľmi všeobecných pojmov, akými sú závažnosť predpokladaných skutkov, avšak opomína bezúhonnosť nášho klienta či prezumciu neviny. Zároveň sa neviem ubrániť dojmu, že Senát 9. chce našu sťažnosť proti zamietnutiu žiadosti o prepustenie z väzby úmyselne pozdržať a postúpiť najvyššiemu súdu v omeškaní, a to až v roku 2022, tak, aby docielil príslušnosť doslova spriateleného senátu PT, ktorého riadiacim predsedom je voči nášmu klientovi zaujatý dr. Juraj Kliment. Senátu 9T pritom generálny prokurátor postúpil aj návrh podľa paragrafu 363 za účelom jeho použitia v ďalšom konaní. Náš mandant sa preto domáhal, aby sa s jeho návrhom zaoberal aspoň súd, keď už to bolo znemožnené generálnemu prokurátorovi. Napriek skutočnosti, že generálny prokurátor upozornil Senát 9T, že môžu spôsobiť vážny zásah do práva na obhajobu, nakoľko návrhu podľa paragrafu 363 je možné rozhodnúť len do dnešného dňa, teda 17.12.2021, Senát 9T ostal nečinný, čím vedome a cieľene porušil právo na obhajobu nášho klienta. Aktivita justičných orgánov by sa pritom nemala sústrediť na behanie po lesoch s otázkami na divú zver, kam je možné najlepšie umiestniť kamery, tak aby čo najviac poškodili pánovi Bederovi. Ale v situácii, keď nemajú proti nemu žiaden relevantný dôkaz a výrazne, teda skoro 5 mesiacov v konaní meškajú, ho musia bezpodmienečne prepustiť z väzby na slobodu.